Что это было? Zabijak. Specjalny. Chodź, Brele, co to boi? Wypadnie, wola policją. Chodź z tym dojdzie. Ty ma chcę zabij. Navarila, mamička. Sanicia že? Čo si zle spala? Doriti si ty, poď sa najesť! Tu som, mamička. Sanicia že? Čo je nie? Mami, koľko si dala za tento dom? Nesete ma! A nie, že tu budete robiť bordel. Všetko som upratala. A kedy prídeš, mami? A čo ťa to dolo? Mami, tvoja vesta. Oh, slovo som zabudla. Doriti, čo je to za... Bum, dobre, vola. Doriti, s tebou. To je mala! Konečne. Toto je blbosť. Je to trápne, Cindy. Fúda! Postra! Cindy! Toto si prehnala! Chladni! Čo sa deje? Ty si mi nadávala. Čo? Ty si mi nadávala, že som kostra. Ty si zas fetovala. Už dávno som prestala fetovať. No hej, už to vidím. Nezabíjaj, nezabíjaj ma! Načo by sa nemá? Prosím! Dám ti 2 eurá, nezabíjaj ma! To je málo! Viac nemám! Stoj, lebo ťa zabijem! S tým? Áno, s tým! Čo sa smeješ? Wow! Pojde! Cindy, je to veľmi trápne. Jaj, Cindy, hlúpania, čo to robíš? Ej, Cindy, poď, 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 ty mi tu nebudeš robiť zlosť. Počula si to, Riti!